Pozrime sa, ako zostaviť telefón s pomôckou Scanbox Pro. Držiak na telefón podržte tak, aby gravírovaná podložka čeľuste smerovala k vám. Otvorte čeľusť s tlačením tlačidla bočného otvárania. Odstráňte z telefónu akékoľvek príslušenstvo, napríklad kryty. Držte telefón vodorovne a priložte jeho zadnú stranu k držiaku tak, aby bol zadný blesk a šošovka zarovnané s okienkom. Pevne zatlačte na čeľusť, aby telefón upol na miesto a uistite sa, že je pevne zaistený. Upravte polohu okienka podržaním tlačidla ladenia a vertikálnym pohybom držiaka, kým neuvidíte šošovky a blesk cez okienko. Pripojte trubicu na retrakciu líc k držiaku na telefón. Vložte menší koniec trubice so systémom svorky do okienka. Po správnom nasadení trubice na retrakciu líc budete počuť cvaknutie. Teraz ste pripravení začať skenovať.